To sa tu sama nebojíš? Bojím. Tak už môžeš ísť, nie? Prekliala to tu. Ja som prišla kvôli dedičskému konaniu mojej mamy. A kto ste, prosím vás? Biharová, Šarlota. Si to ty. Prečo si prišla až teraz? Ty si sa jej bála, čo? No tej, posorky Otily. Čo sa tam stalo? Kto zapálil maminu drevenicu? Otila? Nevyslovuj jej meno, lebo ju privoláš. Je to tu zakliaté. To je detský. Tu sa o veciach nehovorí. Tu sa to stalo. Tá posorka? Keď bol spln, tak sa tam pri oni pretrčali náhe, kto vie, čo tam robili. My sme na rozdiel od teba slušní. Čo od nás vlastne chceš?